Testovanie 9 z matematiky z roku 2019, úloha číslo 17. Vypočítajte hodnotu výrazu 2x plus 3 krát v zátvorke 2 minus y pre x rovné 3 a y rovné minus 1. No, napíšme si to. 2x plus 3 krát 2 minus y a chceme vedieť hodnotu tohto výrazu, ak x sa rovná 3 a y sa rovná minus 1. Neviem, do akej miery máš rád alebo rada nejaké výrazy, kde sú premenné, ale tieto dve čísla x a y sú premenné. Ak ti to ešte nikto nepovedal, tak ti to hovorím teraz ja. Premenná znamená, že to číslo alebo tá neznáma sa môže meniť. Môže sa meniť v čase a môže nadobúdať ľubovoľné hodnoty podľa nejakého obmedzenia, podľa nejakého určenia množiny, že ak úloha určuje inak, tak treba počítať len s obmedzenou množinou, ale teraz je to úplne jedno. Máme premenné a ako keby do tých premenných si môžeme dosadiť ľubovoľné číslo. Tak do x dosadíme 3 a do y dosadíme minus jednotku. A tam je trochu taký chyták. To je taká úloha, aby trošku ako keby vyhľadávala alebo skúmala, ako veľmi dávaš pozor pri nejakom odpise alebo prepise alebo uvažovaní. Čiže majme dvakrát a za x dosadíme tú trojku 3 plus, čiže toto je to x, plus 3 krát 2 mínus a musí sa mi to y. A tá úloha je zákerná v tom, toto je x, to bude y. Tá úloha je totiž zákerná v tom, že je tu mínus, aj tu je mínus. A ono, povieš si, dobre, mám tu mínus, no tak dám tam už jednotku, lebo vizuálne to už vyzerá, že takto, 2 mínus 1. Vizuálne to vyzerá rovnako. Hej? Ale pozor na to. Nie je toto isté, pretože ty musíš odčítať hodnotu toho y. A hodnota toho y je mínus 1. To znamená, použij zátvorku. Ak nevieš, použij zátvorku, do ktorej uzavrieš to minus 1, tú hodnotu y. Hej? No a teraz to zrátať už by nemal byť žiadny problém. Pre teba to je 6 plus 3 krát. Toto je 2 minus a minus je plus, čiže 2 plus 1. Toto je 3. Toto je 3 krát 3 je 9, čiže spolu je to 6 plus 9 rovná sa 15. A 15 je možnosť D. No a práve možnosť D je tá, ktorú vyberieš v tom teste.